Vybaviť hypotéku pre živnostníka, teda SZČO, ako na tele SRO, býva často problematické. Treba dokladovať viacero potvrdení a splniť viacero podmienok. Hlavne dokladovanie príjmu býva často kameňom úrazu. Dokladovanie príjmu prebieha dvomi spôsobmi. Prvý je cez hospodársky výsledok z podnikania za predchádzajúceho kalendárneho roku, kedy sa príjem SZČO počíta ako základ dane minus daň deleno 12, pri SRO ako zisk po zdanení deleno 12. Jednoduchý príklad, obrat SZČO v roku je 30 000 eur, paušálne výdavky 18 000, základ dane 12 000, minus daň 2280 eur, nám dá sumu 9720 eur, lomeno 12, príjem čistom 810 eur na mesiac. Druhý, často efektívnejší spôsob dokladovania príjmu pre banky je príjem z celkových tržieb, kedy banky vedia akceptovať až 60% obratu u SZČO, pri SRO je to v rozmedzi od 10 až po maximálne 55% tržieb. V jednoduchosti, pri SRO s obratom 50 000 eur za kalendárny rok môže banka akceptovať ako príjem až 2291 eur čistom. Vždy záleží, o aký typ podnikateľskej činnosti ide. Veríme, že ste sa dozvedeli niečo nové. Ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.